Vážená pani primátorka, vážení hostia, kolegyne, kolegovia, milí mladí priatelia. Som veľmi rada, že opäť po roku vás môžem privítať v priestoroch našej školy na tomto peknom podujatí s takým ušlechtilým cieľom a poetickým názvom Križovatky šťastia. Keby to bolo také jednoduché, ako na tých naozajstných križovatkách, tak vám dnes možno rozdáme mapy a vy si tú svoju cestu za šťastím nájdete. Že je to o mnoho zložitejšie, viete už aj vy, hoci tých rokov nemáte tak veľa. Pretože na začiatku každá cesta, ktorou sa vyberáte, vyzerá ako tá cesta správna. Čo je na tom zlé, keď na nejakej oslave si dáte nejaký pohár, keď to tak robia aj dospelí? Čo je na tom také zlé, že vyskúšate jednu cigaretu? Čo je na tom také zlé, že dievčatá sa chcú dopracovať k tej správnej línii tým, že nebudú jesť, rôzne diety vyskúšajú? Veď takto to robia aj dospelí. Tých závislostí a nástrah, ktoré vás v živote čakajú, je veľmi veľa. A bohužiaľ, z roka na rok pribúdajú. A nie je to len to, čo je na prvý pohľad neviditeľné, ale sú to aj také skryté veci, ktoré odhaliť je veľmi ťažké. Že sa človek nevydal na správnu cestu, obyčajne nezistí sám. Najprv to vidia tí ľudia, ktorí sú okolo neho. Ale pravdu počuť chce málo kto. Takže ako to je s tou mapou, ktorú by ste potrebovali dostať do života, aby ste vedeli odhaliť všetky nástrahy, odhaliť to zlé, čo v živote na vás číha. Možno práve aj na takýchto podujatiach, na akom sa dnes stretávate, dostanete malý návod na to, ako zažiť tie slastné, pekné, výnimočné pocity aj iným spôsobom, ako si pomáhať rôznym dopingom a podobne. Je to návod na to, ako tráviť čas, čomu sa venovať. Všetci tí, ktorí tu dnes vystúpia a ukážu vám, v čom sú dobrí, nech sú pre vás inšpiráciou. Cesta za týmto cieľom je obyčajne zložitejšia, ale sa aj tak hovorí, že len to v živote má cenu, k čomu sa dopracujeme ťažko a si to potom aj vážime. Tak ja vám všetkým želám, aby ste dnes, už aj keď nevyriešite tú svoju životnú cestu, našli aspoň inšpiráciu k tomu, čo by ste v živote chceli robiť a ako sa posúvať za svojim šťastím. Prajem vám, aby ste sa dnes cítili príjemne, a aby rokovanie tejto konferencie prebehlo aj pre organizátorov, ktorí určite tomu venovali veľa času a úsilia tak, ako si to predsa zaujímali.